Postoj. Postoj vašej frakcie. My nemáme frakciu, pán Barek, už som to 100-krát povedal. Tak krídielko. Ani krídielko, nemáme, sme normálne členovia strany, teraz akože vážne to, tieto vtipy. Tak bolo predsedníctvo, ktoré neschválilo snem, sme hlasovali za snem. Akokoľvek s tým nesúhlasím, tak na druhej strane budem rešpektovať to, že všetci ľudia, ktorí sú v tom predsedníctve, tak boli zvolení do predsedníctva a majú právo hlasovať ako chcú. A viac neviem, čo by som k tomu povedal. Predseda z vás teda nebude. Pani Kajtárová, to už minule hovoril. Tak ale mali ste ambíciu, my máme rozhovor o vse. Ja som povedal, ďakujem, že mi to pripomínate. Rád sa k tomu vrátim, som povedal, že v prípade, ak bude snem, tak samozrejme, že by som do toho išiel, no neni snem. Si rád? Nevyzerám veľmi otrasený. Je to taký trošku, no zase smiech cez slzy, že mne je ľúto, že to zašlo až takto ďaleko. Samozrejme, že sledujem výstupy jednotlivých kolegov. Si myslím, že takto sme tú stranu proste nezakladali. Ak je tam ešte nejaká nádej sa rozprávať, tak chcem byť optimista, že ešte vieme nejako fungovať. Som rád, že nikto neodchádza momentálne zo strany. To je ako keby aspoň nejaké to pozitívum v tom. A teraz uvidíme, že či všetci, ktorí hovoria, že im ide o stranu a že chcú budovať stranu, respektíve, že aspoň to, aby koalícia mohla pokračovať a Za ľudí bolo súčasťou koalície, či dostoja svojho slova. Takže v tomto smere to ukážu až najbližšie dni a týždne. Pani Kolíková hovorila o porušení stanov predsedničkou Remišovou, keď nedala hlasovať o uznesení pána Hatasa. Mali dva výklady. Keby bolo to hlasovanie, hlasoval by som rovnako. Na konci dňa to samozrejme tie počty by nejako nezmenilo. To je zase fakt, to tiež treba povedať. Ja keby to bolo na mne, dal by som o tom hlasovať, no teraz ideme sa sporiť o právnu interpretáciu. Kľudne je na to rozhodcovská komisia, ale myslím si, že na tom výsledku to nič nezmení. Ja len kvôli tomu, lebo vy ste právnik, teda že je vás právnický názor, takže či ja by som šiel k porušeniu stanov alebo nie. Ja by som o tom dal hlasovať, len viete, ako je to s právnikmi, dvaja právnici a tri názory. Nikdy predtým sa nám to nestávalo, na druhej strane toto ukazuje, že tá situácia je napätá evidentne, už keď sa takto slovičkári. Na to mrzí, to je celé, čo môžem k tomu povedať, lebo nič iné sa asi k tomu povedať nedá. Len, že verím, že teraz pár dní a týždňov si kolegovia trošku vydýchnú a potom sa snáď akože budeme rozprávať, ako vieme aspoň v nejakom moduse operandi fungovať ako členovia vládnej koalície. Aká tam bola atmosféra v viacerých ľudia z Kolíkovej frakcie odišli predčasne s tým, že to bolo nedôstojné? Tak miestami to bolo napäté, to je faktom. Pani Marcinková hovorí o Fekyšovciach. Pani Marcinková tam nebola, ja som nemal dojem, že by to boli Fekyšovce. Bola napätá atmosféra, pretože ľudia mali rôzne názory na rôzne veci, ako to býva, keď sa rokuje o takýchto veciach, ale neviem, čo by som viac tomu povedal. Ako dopadlo to odvolávanie, alebo teda my máme takú informáciu, že sa odvolával krajský predseda Prešova a Košíc kvôli tomu, že neboli bývali za snem. Že neboli za snem? No tak sme to... Nie, že neboli za snem. O tom to bude informovať predsedníčka. Nie, tam boli chyby v zápisnici, a takéto veci mali byť. Tajné hlasovanie, ja som hlasoval proti ich odvolaniu. A akože dopadlo to ale tak, že ich odvolali, hej? No príde pani predsedníčka, bude vás informovať o tom. Minimálne tí ľudia z frakcie okolo Marie Kulíkovej hovoria, že ide o čistý stanu zapetonovací pozíciu pani Remišovej. Neviem, čo vám na to povedať, môžem na to povedať len to, teraz mám právnu, že tie stanovy sa nejako nezmenili. My keď sme s Mírom Kolárom ešte pred voľbami, keď sa volil nový predseda, navrhovali, že poďme sa baviť aj o stanovách. Všetci dnes okolo pani Kolíkovej boli v poriadku so stanovami. To, že tie stanovy sú napísané v prospech predsedu a že sú tvrdé v prospech predsedu, no tak sú tak napísané. Druhá vec je forma. Ja by som, ako hovorím, ja by som neodvolával alebo nedával návrh na odvolávanie Vlada Ledeckého alebo Mareka Antala. Ja si myslím, že to nie je dobrý nápad, ale sa proste rozhodli kolegovia, že to tam chcú zaradiť, majú väčšinu, tak to zaradili. No tak si hovorím, nemyslím, že to je dobrý nápad, onako nepovažujem to dobre, keď sa odchádza z predsedníctva, lebo potom tak, keď furt hovorím, že mi ide o stranu, tak proste sa rozprávam s ľuďmi a robím niečo preto, aby tá strana že vydržala. Ale áno, stanovy sú napísané v prospech predsedu, žiaľ. Ja som tie stanovy dvakrát pripomienkoval, dvakrát mi kolegovia povedali, že tie pripomienky nezapracujú, ešte keď sa písali tie stanovy.
Ale takto to je, nikomu to doteraz nevadilo. A nám, čo sme o tom hovorili, tak všetci povedali, že však v poriadku. Len teraz, keď sa to proste týka ich, tak už to nie je v poriadku. To, viete, to sú také tie interpretácie už potom. No, to nespokojné krídlo hovorí o čistkách, vy to vidíte tak? Neviem, či sú to čistky, no faktom je, že návrh na odvolávanie nikdy nepôsobia šťastne. Evidentne medzi... Pozrite, no, ľudia, ktorí boli najlepší kamaráti ešte pol roka dozadu, všetci podporovali pani Remišovu vo veľkom. My dvaja s pani Žitňanskou sme podporovali Mira Kolára a ešte vlastne Tomáš Valašek a, pardon, Marek Hatas, ten bol otvorený na Mirovej strane takisto. Tak teraz majú oni pocit, že zrazu je to niečo nové, niečo iné. Ja, to si oni musia medzi sebou vysvetliť. Ja som pani Remišovu nevolil za predsedničku a podporil som Mira Kolára. Ale tak, ako som povedal, no, tak stala sa predsednička, zvolil ho s ním, neodchádzal som zo strany, lebo som rešpektoval vôľu našich členov. Pani Remišová považuje teraz celú tú situáciu za uzavretú a že strana sa teraz môže postaviť opäť na nohy. Vidíte to tak aj vy, alebo sa to proste skôr či neskôr priblíži k tomu rozpadu? Som to teraz nechcel komentovať, asi všetci majú horúce hlavy, treba si možno na týždeň niekde oddychnúť a potom sa vrátiť za rokovací stôl a rozprávať o tom, či vieme v nejakom móde fungovať a byť súčasťou vládnej koalície. Vy určite zostávate? Ako sa to hovorí, že istá je iba smrť? A daň. K vám sa dostali informácie, podľa ktorých by mali vaši kolegovia z frakcie hovoriť o svojej politickej budúcnosti s inými politickými stranami? To beriem momentálne na úrovni klebiet. Nemyslím to handlivo, nikto z predstaviteľov kolegov nebolo za mnou, že teda s niekým rokuje a ani z iných strán nikto nevravel o tom, že rokujú. To sú, beriem to ako také parlamentné chodbové klebety momentálne. Ale ak rokujú, tak nech nám to povedia, ja neviem. Oni hovorili, že nie, im verím. Povedali nie, tak je to nie pre mňa. Dobre, ďakujem vám pekne. My ďakujeme. No, neho sa vám nepovedal, čo...